Ja som si našiel na internete informáciu, koľko bubliniek je v Proseku. Vyskočilo mi, že približne 49 miliónov. Toto sa ťa určite opýtam, že či si to počul, alebo či máš nejakú informáciu o tom. Počul som, priznám sa, nepamätám si exaktné číslo. Nejaký vedecký tím podstúpil, že dali nejaké zariadenie špeciálne a teda nechali vyšumieť ten šumivý nápoj, to šumie víno a to nejako napočítali, stroj to nejako napočítal. Je to asi veľmi individuálne a častokrát sa bavíme, jak aj možno vidia naši pozorovatelia, alebo vidíme my, že vždy tie bublinky tak stúpajú častokrát v takom by som krásnom stĺpci. Niekedy sa trenduje taká fáma, že keď víno nebublinkuje v pohári, že je to zlý pohár. Práve z toho vedeckého hľadiska bublinky CO2 sa uvoľňuje vždy na nejakej, nazvem to nečistote, ale to netreba brať ako negatívne, pretože každý pohár, ktorý bol napríklad aj očistený, bol očistený polírkou, zostalo v ňom neviditeľné stôpky celulózy. Práve na celulóze sa uvoľňuje to CO2. Hej. To znamená, že vďaka tomu, že možno ten pohár má svoje, častokrát sa dávajú tzv. Perlivé vody, to sú také naschvál urobené vady v tom pohári, práve kvôli tomu, aby tam zostalo trošku tej celulózy, aby sa tam tie bublinky uvoľňovali a robili ten krásny grafický efekt. OK, tak super.